Trošku som nachcípaný, takže ak budete mať pocit, že nepočuje, tak sa opýtate ešte raz. Oslovili ma nejakí priatelia tuto, s ktorým robíme taký blog, videoblog. Dneska tu bude premietaný film Inside Job. Natočil, myslím, som Andrew Ferguson, dostal Oscara, to viete všetko. Takže si pozriete asi za krátky čas, hodinu 48, podľa mňa obrázkov pekného filmu, obsahovo zaujímavého pre bežné publikum, pre ekonómov, alebo to vy ste ekonómovi, alebo tie študujete ekonómiu, alebo ste skončili v ekonómii, neviem. Trošku možno ne až tak informatívneho a hlavne, ja som ten film videl asi 2-3 krát a musím povedať, niektoré veci ma pobavili, niektoré veci považujem za neúplné a trošku nezvládnuté v tom filme a to si budete konfrontovať s nami potom už. A hlavne som si spomenul, keď som sem išiel a keď teda túto Julián ma vyzval, že či som neprišiel, ešte sa predstavím, vlastne Marian Vitkovič, som absolvoval do tejto školy z roku 1991, pôsobil som v akademickej sfére na ekonomickom ústave v zahraničí, v Nemecku, Holandsku. Pôsobil som na ministerstve hospodárstva, keď som robil reformy hlavne 2002, 2003, 2001, to znamená podnikateľské prostredie, prvá správa o tom. Bejzina reforma, nepodarila. Zakladal som Združenie zdravých poplatníkov Slovenska, niekedy s takými expertami, že Moravec a podobne. Ale čo je podstatné, kde som sa prišiel povedať niečo k tomu filmu, ktorý je o kríze, o príčinách, priebehu, následkoch a o tom, čo nikto nevie na konci, ako to nakoniec skončí, ako to povedie. Ako moja pracovná téza k tomuto všetkému, že toto je Inside Job film a pre vás konkrétne, aj keď ste určite vzdelaní a budete ešte vzdelanejší a toto škola výborné vôdoká prípravy na život, tak pre vás to znamená, že kríza najbližších 50-50 rokov outside job. Pretože to je jediné, čo sa stane a čo deje momentálne. Ja som to učil s prestávkami 95 až 2001 na fakulte na hospodárskej, na kazene peňažníctva bankovníctva, čo sa teraz volá. A potom po menšom konflikte som odišiel a potom som tu učil ešte na obchode. Na tejto fakulte som učil asi 2 roky externé základenie nejaké svetové ekonomické centra, čo sa tak upozvolala. A tiež som potom to ako ukončil. Tuto školu mám rád a musím povedať, že už mne nič nefixuje a nebudem natoľko hlúpy a zlý, aby som tu explicitne pomenoval prečo. Každopádne 13.6.2007 som tu mal túto prednášku, to bola moja posledná aktivita s touto školou, pretože Univerzita Križnica v Bratislave kúpila za 50 000 eur vtedy, trošku prezraženie, 150 zväzkov Routledge Economic History Series. To je 150 kníh, krásnych kníh, ktoré mal určite niekedy nájsť, tie hlavné budovy univerzitky na riaditeľstve, je tam skryté, a dá sa to vypýtať, je to koneckou zverejná inštitúcia, ktoré popisujú celú ekonomickú históriu sveta od vzniku až do posledných vecí z 80-90 rokov, konkrétne, a to je symptomatické pre tento film od Charlesa Kinzerbergera, History of, Financial History of Western World, 84, a takisto jeho kniha Maniacs, Panics and Crashes, ktorá sa dnes považuje za to, čo vlastne tento film chce povedať obrázkami a teda. Charlie Kinzerberger bol osoba podobne ako pred nimi iný Galbraith, niekedy dávno ešte toho Stein Veblen, ktorí boli vždy odmietaní mainstreamovú ekonomiu. Nerobili modely, nerobili veci, ktoré zavedol do ekonomii Lukas, Barrow, škola racionálnych očakávaní, Presko, Kidlen a tak ďalej, ale snažili sa a mali absolútnu pravdu, pretože študovali tú históriu hospodárstva a sumarizovali tie fakty, robili veľký výskum v archívoch aj študenti a vlastne pochopili, že ekonomia je stále to isté, že má svoju metafyziku a jediné, čo sa mení, je terminológia v čase a v priestore. To znamená, že dnes voláme niečo deriváty alebo CDO alebo CDS, pričom to existovalo aj v minulosti a tiež to viedlo pod iným názvom k panike, k krachom, k bláznostám typu John Law, tulipánové mami a tak ďalej. A že vlastne nič sa nezmenilo a tieto veci sa stále opakujú v histórii. Otázka je popísať správne tú konkrétnu krízu inštitucionálne, to znamená, čo to znamená z hľadiska toho, ako fungujú korporácie,
ako fungujú vlastnícke práva, ako fungujú peniaze, aké peniaze, lebo dneska často počúvate, že treba mať zlatý štandard, že treba mať čosi, čo je plne kryté, že všetci padnú na hlavu, že pre nejaké blázne a tak ďalej, ale to samozrejme sú len také také vyjadrenia takých dvoj príručkových ekonomov, pseudoekonomov a tak ďalej. A zase z druhej strany počúvate, že treba robiť ešte viac expanzie menovej a tak ďalej, že treba rozbehnúť dopyt za každú cenu bez ohľadu na infláciu a tak ďalej. Ja v tom ťažko sa vyznať. Navyše svet je globalizovaný, spôsobom, ktorý nikdy nebol. To je to, čo Charlie Kinderberger a tak ďalej nemohli vedieť ešte 84 a predtým, pretože do 71. 2. 3. bol tu nejaký zbytky Bretton Woodu, nejaké kvázi konvertibility vonkajšej a vlastne zdania konvertibility plnohodnotných peňazí a hlavne bola to nejaká regulácia. Tento film je o regulácii. Tento film ukazuje na osobných príbehov ľudí, ktorí sa napakovali alebo naopak prišli o všetko, na tom ako politika, prepojenie, regulácia a hlavne ako ekonómovia, to je na tom filmu najkrajšie. Bohužiaľ to začína v tej hlavnej vetve niekedy až od hodiny 30 sa mi zdá. Ako ekonómovia z akadémie, z Harvardu, Stanfordu, Princetonu, Berkeley, z Európy takisto, môže ich tu menovať celé hodiny, ale na to nie je čas, vrátane trišeta a podobne. Jednoducho ten svet totálne manipulujú absolútnym poblaznením jazyka, terminológie, čo to je účtovníctvo, čo sú to aktíva, čo sú to peniaze. A hlavne tým, ako vysvetľujú tie vzťahy s tými kategóriami, a hlavne tým, ako veria umelo, pretože na to si našli matematiku, aby ten bežný pleb, ktorý študuje, ale neštuduje trošku tak obalamutili, ako veria tým modelom, ktorý sú vlastne postavili na niečo iným ako na obyčajnej gaussianskej teórii binárneho rozdelenia harmonického, ako veria DSG modelom, ako veria všetkým tým matematickým veciam, ktoré v ekonomii skutočnosti nemajú čo robiť. Ako ekonomia nepotrebuje matematiku, môže ju potrebovať, vie ju dobre využiť, matematika môže dobre poslúžiť, špeciálne pre empirické výskumy, pre štatistiky a tak ďalej, keď je to korektné, ale samo o sebe to nerieši politickú ekonomiu. Politická ekonomia je to, čo má byť ekonomia v skutočnosti. Politická ekonomia je François Kené, Adam Smith, David Ricardo, Karl Marx, Schumpeter, politická ekonomia Keynes, politická ekonomia Milton Friedman ešte v tej dobrej fazone. Politická ekonomia Samuelson, fantastický ekonom, z ktorého vy väčšinou táto knihu používate, to je to najhlúpejšie, čo by napísal samozrejme pre obyčajných začiatočníkov ekonomii. Politická ekonomia sú ďalší ľudia, to čo ale bohužiaľ dostávame v dnešnej špecializované ekonomii, finančnej a tak ďalej, to sú len segmenty, aby sme dokázali presadiť zdanie rovnováhy, zdanie transparentnosti, zdanie toho, že fundamentálne veličiny majú nejaký súhlas s tým, čo si tí drobní investori nakúpia cez tie fondy, kam ich penzijné fondy investujú a tak ďalej, a že všetko to bude v poriadku. 2007, 8, 9 a tak ďalej ukazuje, že nie, že to proste nefunguje. A v tomto má ten film obrovskú pravdu. Regulácia, likvidácia regulácie a vôbec celý tento problém tak v USA, tak v Európe, ako aj inde vo svete fakticky spôsobil to, že pre mňa bolo dlhé roky predtým už absolútnym žasnutím, že dnes niekto proste príde a povie, nepotrebujeme oddeliť investičné a klasické retailové bankovníctvo. Že príde a povie, nepotrebujeme reguláciu derivátu. Že príde a povie, nepotrebujeme centrálne zúčtovanie, čo samo sebe popiera princíp burzy vlastne. Že nepotrebujeme to a to a to. A potom, keď to celé puklo, tak sa povedalo, za všetko môžu dať vlastné hypotéky, za všetko môžu tí, ktorí nesplácajú tie hypotéky a tak ďalej, za všetko môžu štáty, ktorí strašne veľa miniali na nezamestnaných, na podpory prvého sektora, či školstva, či zdravotníctva. Za všetko môžu zlé štáty, ktoré majú veľké deficity, ako je Grécko, Portugalsko, USA a tak ďalej, čo samozrejme je obrovská kamufláž, nič viac. Ale aby som sa dostal k tomu trošku ďalej, aj keď toto možno nesúvisí podľa vás priamo s týmto, pre mňa osobne, to vám to si nevšimajte, keď som začínal tú prednášku vtedy, keď som hovoril, čo majú ľudia študovať v tej dobe 2007, pred krízou dávno, aby pochopili, čo je politická ekonomia, ako majú ekonomiu študovať. Nie iba z nejakých učebníc alebo z nejakých seminárov o tom teda, že čo sú investície, veľa technika, koľko málo dávame na veľa techniku, blablabla. Tak najlepšie autori, bez toho, aby ste to museli si nejako pamätať, sú Acemoglu, Darrow, Marcel Joran, samozrejme Douglas C. North, to je modelista konec koncov aj, John Wellis, Wengest. Ja teraz nechcem si to zdržiavať, to sú názvy prác, to ma v tej dobe najviac oslovovali, vrátane Timothy Bessy, Thorsten Persson, Origin of State, Capacity, Property Rights, Taxation, Politics, Kevin Rowland, samozrejme, a tak ďalej. A celá ekonomia, na tom trvám, aj keď budete tu rozprávať, čo chcete, ale kdokoľvek iný,
Preto za mňa aj šéf MF výskumu, Pláša Rogo, je o tom, že celá ekonomia vlastne dodneska prasprostranstva neoklasika, Marshalla, Walrasa, ktorá končí Paretom pochopiteľne a Baronom ako černokňažníkmi toho, pretože ti dokázali vlastne, že z neoklasického modulu vyplýva vlastne aj racionalita plánovania centrálneho, na čo sa Hayek, Mises ako takde zlákli a rýchlo kričali, že nie, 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 lebo informácie nie sú centralizovateľné. A dneska nie sú tu vlastne teóriu hodnoty a nič podobné, ale to je úplne jedno. A celá ekonomia vlastne o tom, či necháte bežať inak neregulovaný, privátne v akúkoľvek iný sektor, cez monopolné množstva, marginálne náklady, monopolné ceny, alebo či to budete regulovať tým PB a budete mať väčšie množstva dopytované, väčšie množstva ponúkané a normálnejšiu cenovú elasticitu. S tým, že toto je samozrejme nič, takto začínajú všetky modely tzv. Štruktúrálnej ekonomie, ktoré začínajú vlastne Arnoldom Harbergerom 56, jeho klasický článkom o monopoly, resource allocation and monopoly power. Rent-seeking, celá teória rent-seekingu z tohto vychádza a tak ďalej, nebudem to rozoberať dlho. Pre mňa osobne uvažovanie ekonomie je toto. Ako fungujú dané spoločnosti transakčné peniaze, alebo peniaze, ak chcete iba, aký je režim vlastnických práv, to znamená, ako je povolená korporácia, čo to je von korporácie, je právna fikcia. Právnická osoba je nezmysel, hľadiska klasického predkapitalistického rozvoja a klasického práva, to dneska ho používame viac menej. Čo ručí korporácia? Či to je banka, či je to nefinančný sektor, či to je poisťovňa, či to je kdokoľvek. Čím ručí za to, že prijíma záväzky a vytvára pohľadávky, ktoré majú väčšinou veľmi dnes už teda, takže ak sa to hovorí virtuálne, alebo tvoríme účtovníctvo. A nakoniec, ako v danej spoločnosti funguje zdaňovanie, ako má štruktúra, aký má charakter, progresívny, degresívny, čo sa zdaňuje, čo tvorí verejné statky, ako sa financujú, ako sa vyhodnocujú, či cost benefitom, či niečím iným, či pigovianským, tak zdaňovanie. Zase, neviem, ako ste štádiu štúdia ekonomie, neviem, či študujete obchod, či študujete na hospodárskú fakultu, či riadenie, či informatiku, čo sa to volá. Viac menej je to v tejto škole jedno podľa mňa, stále ešte, takže ak vás to nezaujíma, nemusí, ale proste kapacita štátu a spoločnosti, to, čo sa dnes všetci pýtajú, dobre, po tomto strašnom meltdowne, čo sa stane teraz, Grécko, Pánne, Portugalsko, Nemecko, Euro, čo bude? Logicky tie štáty nemajú kapacitu na to, aby spláceli tie dlhy. Pretože nie, že vytvorili strašné sekery, že boli nekonkurencieschopné, pretože oproti Nemecku, pochopiteľne, Európskej únie, každý je konkurencieschopný vlastne. A nie len preto, že sú super technologicky vyspelé, jednoducho preto, že skoncentrovali najdôležitejšie faktory u seba a znacionalizovali ich svojím spôsobom, ako to nepriznajú. Alebo teda voči tým vyspelým štátom, ako je Holandsko, Nemecko, Francúzsko, Taliansko, možno ešte stále. Ale principiálne, ako tie krajiny, Grécko, Portugalsko, Slovensko, Slovensko za chvíľu takisto, sú schopné vlastne splácať svoje záväzky, akú majú štruktúru zdaňovania, vyberania čohosi na spoločné potreby, ako to dokážu efektívne vybrať a hlavne, aké to má incentives, čiže nejaké podnety pre tých, ktoré v tej ekonomike fungujú v nejakom majetkovom a sociálnom rozložení. Je šialené, že táto krajina dneska, keď niekto postaví štátny rozpočet na nepriamých daniach, na DPH, na spotrebných daniach a tak ďalej, na dane z úrokov principiálne, a pritom 1% populácie v tejto krajine, vrátane zahraničných vlastníkov, korporácie, ktoré dneska tvoria ako 65% vlastníctva na Slovensku vlastne, ovláda, ja neviem, či 80% majetku a príjmu možno viac. Čo sú mimochodom čísla z Babylonu. Babylon je prvá ekonomika, ktorá bola sledovaná z hľadiska cien, tých produktových, z hľadiska koncentrácie majetku a tak ďalej. A dneska sa to rôzne autorikuje, ovaná väčšia, tak ďalej snažia robiť ďalej. Čiže toto sú základné otázky, keď niekto uvažuje o politickej ekonomii, čo je jediná pravá ekonomia, jediné práve pochopenie ekonomie pre mňa. A nimi musí začať. Najvýznamnejší dátum pre históriu Európy a sveta nie je koniec druhej svetovej vojny, podľa mňa ani prvé, ani v OSR, ale Vestfálsky mier. Po Vestfálskom mieri, respektíve období okolo neho, po 30-ročnej vojne, začala reálna inštitucionálna proste rozpad feudalizmu a vytvorili sa predpoklady formou riadenia, formou vzniku štátu, tým, ako konštruovali dane, ako fixovali svoje menové systémy a tak ďalej, predtým v chaose pochopiteľne. Vznikla aj normálna forma subsidiarity právnej moci, ktorú dnes poznáme aj v zmluve Európskej únie a tak ďalej. A vtedy,
v tom období približne, plus minus, prebehli 3 tzv. Glorious Revolutions. Dutch, to znamená, keď sa Holandia naštvali, vykopali Filipa II. Von, pri 13 provincií, Briti pochopiteľne, Cromwell a Angličania, ak chcete, a nakoniec americkí jenky za ostatní, ktorí niekoľko pokusov spojenia s pirátmi, s Lafittom a tak ďalej vyhnali Pettingtona a Angličanov. No, nebude to zberať čajové dejkanky a tak ďalej, to je nepodstatné. Ja len keď sledujem tie histórie týchto udalostí, komplexne, tak ako to robí Kiederberger a iní v ich štúdiách, tak zistujem, že tie krajiny sú rozdielne ako 3 prototypy kapitalizmu. Holandsko, Anglicko a Spojené štáty, troma keď zoberiem tie znaky, troma znakmi, Holandia vždy v histórii aplikovali plnú zmenku, nikdy nešli do centrálneho bankovníctva ako prvý, ani to nepripúšťali, aplikovali občiansky princíp, to znamená klasické verejné statky, obranu, financovanie a tak ďalej, a z hľadiska jus abusus, ako justinianského poriadka práva vlastníckých, jus fructus, to znamená holandský tým vlastníctvom dlhodobo umožňoval plné realizáciu dividend alebo čokoľvek iného, čo bolo výsledkom podnikania, s tým, že inkorporatizácia, to znamená, ako tam vznikali tie firmy a tak ďalej, bolo striktne regulované. V Británii to mala aj tradíciu za konštrukciou potom monarchie, Cromwellovi, ktorý vlastne vyvesili potom. V princípe vždy bola teória, vždy sa aplikovala exogénna reálna zmienka, ktorá potom viedla 1991 k tomu, že centrálna banka britská Bank dostala skutočne nadpriemernú nezávislosť, dovtedy bola vždy brána ako čosi, čo musí blízko kooperovať v smysle financií. Koniec koncov také je svoja myšlienka. Vo filozofii a v konštrukcii právneho systému, sociálne siete a tak ďalej vždy utilitárne princípy, napriek Izraelimu a tak ďalej. A usus v oblasti vlastníckych práv. A najzaujímavejší príklad sú USA. Vznik menových sústav USA, to je krásna veda, treba začať študovať, keby sa pekne robili, ako v rámci PhD alebo čoho. V princípe koloniálne vojny ešte pred vznikom USA vedli k tomu, že bola potreba obežívať, bola potreba to, aby existovali nejaké peniaze v tých osadách a v tých kolóniách 13, čo boli. Pretože bojovali Francúzi, bojovali s Indiami, bojovali neviem kým. Francúzi používali vtedy karty ako platidlo, a ktoré sa veľmi rýchlo ošúchali, takže to moc nefungovalo. V Louisiane a v Kanade. Američania, ktorí už mali vtedy istú mieru nezávislosti od koruny, upísali tzv. Sinking fund, to znamená, že budúce dane plus zlato, ktoré zozbierali a vytvorili z toho vlastné bankovky, napríklad Maryland, potom, napríklad myslím, že to bola New Hampshire a tak ďalej, všetky to kolónie postupne a zároveň ten výťažok, ten zlatý výťažok, ktoré sú zbierky na tie bankovky, ktoré potom obiehali v rámci tých kolónií, aby vôbec existovala ekonomika v období tých koloniálnych vojen, tak uložili ju Bank of England ako za 2% konzolu vlastne, ktorá tam stále vynášala niečo. A urobili systém, že dali redemption date, to znamená povedať, že akému dátumu v budúcnosti naspäť vrátia tým majiteľom tých bankovek to zlato plus nejaký výnos. A pokiaľ si tie bankovky ponechajú, že budú s nimi ďalej platiť, fakticky ako štátovkami, tak jednoducho budú mať určitý daňový bonus. Nemusia platiť tak vysoké daň, ako by mali platiť. Väčšie tie dane boli z majetku. Čiže toto fungovalo perfektne. Ste spúšta štúdie dokázali, že toto fungovalo a že nakoniec po tej redemption operácii, teda keď si prejazdame vrátiť za zlato alebo za to, čo bolo v tom sinking fund, väčšina Američanov, osadníkov si nechal bankovky, ekonomika fungovala, nebola žiadna inflácia teoreticky, viac menej plus minus, výnos bol korektný, bol uložený do materskej krajiny a daňové výnosy boli správne zúčtované. Ja chcem povedať týmto iba poslednú vec, že dane, kapacita zdaňovania a majetku nejakej krajiny, jeho rozloženie, veľmi úzko súvisí s tým, akým spôsobom vydávate peniaze, kto ich legálne kryje, kto ich garantuje, či to je nejaký Fed, alebo či to je nejaká centrálna banka, či to je čínsky systém, niečo, ktoré je odlišný od toho, čo poznáme v centrálnych bankách vo svete. A či vôbec teda celé tieto problémy s krízou, s tým, ako teraz každý lamentuje nad tým, kedy padne dolár, kedy nepadne dolár a tak ďalej, úplne mimo samozrejme, nesúvisia, určite súvisia práve s tým, s kapacitou štátu, úpisom obežíva majetkovú daň, bytú budúcimi daňami a majetkom vytvára normálny menový obeh. Čo sa samozrejme v posledných 30-40 rokov vo svete dereguláciou, liberaláciou a tak ďalej, to plne rozpadlo.
Čiže toto je, Fathom je Financial Asset Theory of Money. To znamená, to je tá teória, ktorá v rámci tých rôznych teórií o peniazoch zvrazuje tento aspekt, že peniaze sú skutočnosti financial asset a že takto na nich treba nazerať v končnom dôsledku. Na Slovensku to trošku už historické som sa pýtal vtedy, že teda čo toto krajina vlastne robí. Akú má národnú banku, to sme ešte mali korunu, akú má štruktúru zdaňovania, to bola katastrofa vtedy, a aký spôsob reguluje vlastnícke právo nie. Takže preto mi už vtedy sa zdalo, že Slovensku bude zaujímavé sa vyvíjať ďalej. A toto je nakoniec pre ekonómiu, nebudem s tým ďalej zdržiavať, ako ja chápem ekonómiu. Z hľadiska tých hospodárskych dejín a politickej ekonómie, ako treba rekonštruovať dáta, ako treba správne interpretovať, to sú len také fúzy samozrejme, a ako treba stanoviť inštitucionálny rámec a potom vlastne ako sa z toho dá vychádzať, keď nechcete robiť len modely, nechcete robiť len nejaké žlásky o tom, že prečo sú vysoké ceny ropy a prečo sú vysoké ceny potravy, to by sa týkalo za 5 mesiace. Ale keď ste vedúšali v nejakej krajine, ako má národospodársky fungovať za daných ohraničení, vonkajších, domácich, pretože pochopiteľne Slovensko nie je samo o sebe uzavretá ekonomika, je rozdiel hovorí o autarkčnom modele, rozdiel hovorí o modele otvorenom a tak ďalej. A kto má rozum a tak ďalej, tak sa to uvedomuje pochopiteľne. Potom tam ešte dáme takú maličkosť. Ja teraz prejdem k tomu filmu, ak dovolíte. Slovensko a USA je samozrejme niečo, čo sa nedá porovnávať. Ale principiálne kapitalizmus tak, ako nám postupne týmto prešiel, ako dnes to neviem zadefinovať, je všade rovnaký. Ten film začína tým, že ukážuje Island. Klasický prípad toho, ako skončí niekto, kto si napožičia a vysiela toľko, čo má HDP, s tým, že podporuje nejaké excesy nejakých úžasných podnikateľov domácich, ktorí kupujú nejaké londýnske celé štvrte, najdrahšie a tak ďalej. To je to klasické čudo judo, keď sme spolu sedeli vždy niekedy pred tou prízou v nejakej utike, tak sme si vravili pre Boha, ako mohli stať Bratislava medzi štvorcov 2,5 tisíc eur, cca, cez koruny, bývania pre dvoj teraz, potom troj, potom štvorčlennú rodinu, pri hypotéke také a onaké, čo by počítal z hlavy hneď v podstate splátky, s tým, že tá rodina má ako prežiť, hej, 30 rokov. Pri tých mzdách a cenách, ktoré sú tu a budú naďalej samozrejme nejakým spôsobom sa len postupne konvergovať ku nejakej úrovni v západnej Európe a tak ďalej. Čiže tie zázraky už tu fungovali a fungovali vo svete. Ten film sa potom snaží rozumne v takých rôznych blokoch spýtať prečo. Prvá zásadná vec, s ktorou súhlasím, je, že neexistencia regulácie, rozpad regulácie, zrušenie Glass-Steagallovho zákona z roku 34, v roku 99, Gramm-Leach-Bleyen sa mal ten posledný zákonom, za príspenia mimochodom neokejnosovského ekonóma Larry Summersa, ktorý bol ministrom financií Clintona v tej dobe ešte, za príspenia Roberta Rabina, za príspenia Lauri Tyson, šéfky zboru ekonomických poradcov afrikánskeho pôvodu, to bola tá klasická Clintonová politika, v kombinácii s tým, čo začal už Reagan, to znamená kvázi nižšie dane pre bohatých, väčšie výdavky, veľké deficity v podstate, akože supply side economics, ale tak nefungoval samozrejme, a tak ďalej, a tak ďalej. Ameriku dostali takto dostali tým, že začala v tom prechodnom období, keď nabiehali tie krajiny rozvojové, špeciálne Čína, India, a teda, na konkurenčnosť cez nízke mzdy, cez znižovanie daní, cez tlačenie na náklady, fakticky nasávala všetky tie prebytky svetového obchodu, v tom liberalizovanom modeli, za ktorého sa Krugman niekedy Nobelovú cenu, myslím, že dneska sa o to hanbí, pretože on práve napísal Difficult Ricardo Idea, tá blbosť, že svetový obchod v tejto podobe liberalizované ako klasický oligopolný systém bude win-win situácie, čo úplne sprostosť dneska už vidíme. A táto kríza skončí tak, či tak obchodnými vojnami, nič nám nepomôže tejto kríze, pretože pracovné miesta nevzniknú, nikdy bude za inak. A principiálne, tam sa potom tomu aj dostávať, na konci ukazujú ten Detroit a tak ďalej a General Motors a všetky tie fabriky ako stojí, ako nič nevyrábajú. Už tepak chýba Anyman, asi aby tam repoval, to je jedno. Čiže principiálne je to o tom, že USA prešlo obrovskou desindustrializáciou. To nie je problém, krajiny sa posúvajú v čase, USA má dneska Google, má nejaké všetky možné plug and play, Silicon Valley, ktoré sa už trošku reorientovalo, má niečo úplne iného ako niekedy. Na Facebook, ale principiálne toto produktivite ekonomiky dokopy nič nepridával samozrejme. Takisto ako nepridával dlhé roky finančný sektor, ktorý tam je potom hlavnou témou filmu, asi hodina je o tom, ako všetci tí úžasní páni vymysleli hypotéky, vymysleli systém preč originate and distribute, to znamená, že to, čo vidíte na Slovensku, ste sa videli vždy, že vám poistku predáva niekto, kto z toho poistku vlastne nič nemá,
že mám hypotéku tiež, háňam niekto nejakú prapodivnú, ktorý nemá nič s tou bankou, alebo teda má, ale v nejakej veľmi voľnej zmluvnej forme. Že dôchodková reforma sa takým spôsobom spropagovala, ako sa spropagovala, prebehla a tak ďalej. To znamená, že zodpovednosť posúvame z tej korporácie preč niekam. Samozrejme, kalkulujeme tých chytených všetkých nešťastníkov, ktorí berú hypotéku a teda poistky životné a podobné nezmysly na x rokov dopredu ako absolútne istý vôzok na cash flow. Takisto prídu kreditné karty, spotrebiteľské úvery, RPN a neviem čo všetko ostatné. A na konci je potom ten nešťastník, ten mediánový, ktorý už dneska nie je priemerne zarábajúci, ale podpriemerne, kvôli globalizácii, kvôli iným veciam, kvôli inflačnému cieľeniu a teda, ktorý politike, ktorá stále hovorí, že rast produktivity musí byť vyšší ako rast miest, čo je úplne nezmysel. To nikdy preto neplatilo z roku 85 alebo 6 o svete v ekonomii. A nakoniec zistíme, že tie bilancie sa nám rozpadnú. V tých veľkých mamutoch, Lehman Brothers, Wells Fargo, Goldman Sachs a tak ďalej, ktoré krachli, niektoré z nich, špeciálne v IAG, ktorá bola ešte tú úžasnú drzosť, že najprv poistila všetky tieto CDO, CDS, potom nechala Lehman, aby urobil protibet na to, že to krachne, na vlastné hypotéky, ktoré tam poistil. A potom John Cassano z divízie v Londýne, ktorý vo filme, na jedné fotky, no, to sa mi strašne páči, to je jeden z tých hlavných zábavných typov, s tým policajtom mimochodom, pokiaľ viem. Krásny článok bol na Rolling Stone, myslím, že dávno pred rokmi, ako bicykluje po Londýne, ako si užíva kľud, ktorý mal 400 ľudí v tej divízii, ktorí tam aj ukazujú, ktorá vlastne robila za celú Ameriku ten úžasný biznis IAG, ktorý tam prebiehal, a nemal v Amerike, tak jeho slovný prejav povstával z toho, že pokiaľ mu ten chlapík, čo mu tam upozorňoval predtým, že to celé padne, napísal správu tomu oficiálne, tak on mu zavolal fuck celou a ten celou krev. Takže toto bolo všetko, ako to dokázali. A skutočne inteligenčne podpriemení ľudia, ktorí sa odvolávali na akési rovnovážne finančné modely, ktoré samé o sebe sú nezmyslami etrickými, ktoré nefungujú v reálnom živote, pokiaľ sú splnené podmienky perfektného zúčtovania korektného, centrálneho zúčtovania, pokiaľ sú splnené podmienky úplne rigorózneho oceňovania tých aktív bez nejakých goodwillov, badwillov a tak ďalej, tak jednoducho nefungujú tie modely, aké sú matematicky korektné, to úplne jedno. Vždy budú mať nejaký upper tail a nejaký broad tail. Takže to nemusí byť ani o Talebovi, Black Swan, to je trošku taká už, ja znamená, Libovská, ale jednoducho toto nefunguje. Tak svet prišiel tam, kam prišiel, tie straty z toho celého úžasu sú dneska asi tých 20-25 biliónov dolárov. A myslím, že bude ešte väčšie, pretože veľká časť toho dnešného tančeka, ktorý ešte stále sa tancuje, je krytá budúcimi nárokmi penzijných fondov a iných, amerických, ale aj európskych špeciálne. A ja predpokladám, že to budú ešte osobitne po roku 2012, ne kvôli majskému kalendáru, pochopiteľne, kedy už aj Európska únia bude musieť zaviesť, dneska ešte veľmi odmietaný a napádaný a spochybňovaný rôznymi štúdiami centrálne, systém zúčtovania všetkých finančných produktov, znamená aj derivátov a tak ďalej. Musí ukázať proti strany, ako sú diferencované, ako sú homogénne, alebo naopak ako koncentrujú riziko, aké je oceňovanie tých kaďakých exotických alebo menej exotických nástrojov. Koniec koncov aj bežných spotových akcií, to je úplne jedno. Tak myslím, že potom to bude tá bilance definitívna, potom ešte to druhé kolo tančíka nastane ešte väčšie kvôli teraz. Bez nejakých katastrofických vízií, toto je realita. K tomu filmu, pre ekonomov, lebo tieto fakty viete, čo sú CDO, čo sú CDO, čo sú Modridge, ako skončil Island, ako skončili americké mesta, ako boli splundrované regionálne fondy zamestnanecké, dôchodcovské, niekde v Louisiane, Mississippi, niekde všade. Uvidíte tam všetky tých bankerov, Blankfire a tak ďalej, ktorí sa tam tvária, že I regret, but not too much. Uvidíte tu prepojenie s politikou, Summersa, Rabina, konec koncov toho nešťastníka, Henka, Veselá demise financí, čo robí Paulsona a tak ďalej, to už viete, to je fajn vidieť tie ksichty, niektorí tam pripomínajú tých slovenských bankerov, niektorí čo vystupujú sem tam ako v televízii, tak aspoň strašne pripomínajú do prvého srdce. A tá gestikulácia, to všetko strašne odborné, ale čo najviac tragédia toho filmu ako pre ekonomov, a to s tým súhlasím, aké to nie je kompletné, ono to oveľa tvrdšie ešte, ale veľa ľudí odmietlo účasť pochopiteľ v tomto cirkuse, je, hovorím od toho, aj preto sú tam také momenty, ale od tej hodiny 30 možno, nastupujú najväčší blázni. Raghuram Rajan, Frederik Myškin, a tam myslím, že sa mu zabaví to úplne, pretože konkrétne epizóda, keď Myškin, ktorého učebnica ekonomie peniažnictví finančných trhu a
peniaz bankovníctva finančného trhu bola vložená vo financiách a úvery časopisu Českého obchodnom nejaký roku 90 na pokračovanie. Táto škola urobila to, že nesto spravila skripta, čo mi strašne páči. Ja som ich učil na menové analýzy a prognózy, na menové teórie, ale ja ešte v poriadku, tam ešte stále klasický model, akože menová báza a tak ďalej, na tom není čo neučiť, dobre, to fungovalo, ako by aj Freeman napísal takto asi. A tento Friedrich Mishkin potom bol v roku 2006-2008 na doporučenie svojho kamoša Bernanke, on tam sedel, ktorý napísal v roku 1988 krásny článok Inflation Targeting, kde obojeval ten systém vlastne, ktorý podľa mňa je jedno z príčin totálneho nezmyselného chápania ekonomie dnes. Tak tam sedel 2 roky a keď už kríza smrdela v auguste 2008 definitívne, lebo burza sa začala 9. augusta 2007 ešte, keď burza začala haprovať s tými derivátmi, tak jednoducho sa z toho firmu zdekoval. Sa opýtali prečo, krásne tam kopce, treba to vidieť. A najväčšia sranda je, že v roku 2007 robil posudok na islandský finančný systém, ktorý sa volá Iceland Financial Stability, za 150 000 dolárov, ešte s nejakým miestnym ekonomom, nejakým Ingvarom Trongungom, neviem, ak sa volá, kde napísal, že je to výborné. Island je perfektne zliberalizovaný finančne, pripravený, fitted, najlepší svet, proste flexibilný, zarábajúci nejakých inovácií. Tak ho tam trošku zdrbali, tak sa tam hambil a najväčšia sranda, že vo vlastnom životopise si píše, lebo má tam všetko, kde bol, aké má funkcie, kde bral peniaze, ako klasický západný profesor, tak má tam túto štúdiu uvedenú, ale už sa to nevolá financial stability myslím, ale financial instability myslím. Tak som pýtal, že čo to teda robí, tak on typing error. Takže toto je to, že je strašne katastrofálne a naozaj, ja vás na to upozorňujem, že to vidíte sami, len preto, aby ste neverili ľuďom. Len to pre Boha nie, ktorí prídu, tam sa nech sa nehajú polubovať, čo tu učia, bo nie, je to úplne jedno. A povedia tak, finančné modely sú svätá kráva, fungujú takto. Hej. Modelovanie na hospodárske je svätá kráva, funguje takto. Ja neviem, rakúska škola je svätá kráva, lebo neviem čo. Alebo aj Keynes je svätá kráva, lebo diesel, neviem čo. To samozrejme nie je pravda. Ako od vás nečaká sa, keď tú školu skončíte, že budete robiť nejakú politiku, hospodárskú, možno, že pôjdete na nejaké západné veci, budete robiť nejaký výskum, budete výborní, budem rád, ale každopádne, ak ľudia postupne derivujú svet z toho, čo povie nejaký titulmi obešaný aj americký, britský, indický, neviem, nejaký ekonóm a fakt dobrý, aj v matematike, aj v teóriách, ktorý aj už zabudol, to, čo som sa tu snažil naznačiť trošičku, skôr maličkosťou, tak potom svet skončí takto, bo titul vždy kúpite. České univerzity tamto aj v tom filme USA dneska majú obrovské vlastné suverénne fondy vlastne, kde investujú, kde chodia tie prachy aj z tých veľkých poisťovní, veľkých firiem, ktoré robia healthcare poistenie samozrejme. Všetky školy vyberajú, tam je to tiež krásne ukázané od roku 1985, do dnes priemerný tuition fee, teda školné stúplo z 2000 na 12 000 dolárov, už inflačne očistené, teda prispôsobené USA. Proste vzdiaľ má byť stále špeciálnejšie, špecializovanejšie, finančne neviem aké, ale pochopiteľne z toho potom vznikajú slepí špecialisti, ktorí aj keď prídu na niečo, ako prišiel ten nešťastný, neviem, ako sa Stigl, či ako u toho Kasana, zavolajú mu to, napíšu mu to, tak povie fakt. Všadá. Takže toto je celý problém. Samozrejme, príčina nie je v ekonomoch ani v týchto štúdiu. Príčina hlavná je v monopolizácii majetku, v koncentrácii ekonomickej sily, v totálnej prostitúvateľnosti médií dneska a tak ďalej, čo vidíte každý deň, ak teda vidíte, ktorý vás hútujem, ale fajn, má toto ľahší život. A príčina je v tom, že takýto film, výborný film, o tom by som to ešte celé hodnomol hovoriť, tiež neodbí všetko. Je tam krásna figura Glenna Havarda. Glenn Havard bol šéf amerického zboru poradcov Reagana, 2000, neviem koľko až, neviem koľko, asi pamätám z OECD 2003, keď som bol následne ako výbor, neviem, ekonomický výbor, to bolo tuším všeobecný pod vedením Otisa, ktorý ešte dneska je na Francúzskom ministre financií. Ja som tam bol na Slovensku a ten človek prišiel za USA, šéf delegácie, všetci proste mierne z toho ako meky. A práve vtedy začala vojna v Iraku. Takže pozerali v tej miestnosti, to bolo to kofi, ak tá Američania idú s tými onými kúkermi v noci. A Glenn Hubbard behal a rozprával, kde to bude, kde to. Ale hlavne, čo to film rozpráva, to neuveriteľné, to si musíte pozrieť. Tohto typa, tiež napísal štúdiu o tom, ako svet perfektne finančne funguje, tie sa ho pýtajú, že teda ako to myslel pre Boha, keď to sa stalo,
A on potom už úplne rôz na konci hovorí, ja som vám dal vám môj čas, vypadnite a tak ďalej, pretože už jednoducho nemáte ďalej. Potom Glenn Hubbard je a z hľadiska ekonomie akademické, neviem si to len nejaký citačný investor, teda podľa môj názor absolútne poprvé nepoviem, ale bol zrušená, tak fajn, tak to robil, čo mohol. A ďalšie typy, a ja poviem nakoniec úplne, lebo to by som tu zdržiaval dlho, jeden krásny príklad, jak sa ešte raz volá, ak som presne toho Inda, Raghuram Rajan, bol šéf ekonóm medzinového fondu, po ňom bol Simon Johnson, to je lepší prípad si myslím, a dneska je Oliver Branchard, to je trošku taký horší prípad. Všetko Američania, všetko Harvardisti, Spriceman a tak ďalej, ktorí veľmi veľa vedia a cez ten MMF dostal ten svoj vplyv, pochopiteľne. A tento človek napísal v roku 2004 v máji štúdiu s Julie Wolf, to je len odkiaľ Borkom School, Are perks purely managerial access. To znamená, že tie strašné výhody, čo majú už ľudia, ktorí sedia v tých predstavenstvách tých veľkých firiem, tých CEOs, divisions, managers a tak ďalej, to znamená tie jety. Ja ten film je plný jetus, to mi strašne páči, potom to je letovlá a tie jachty. Tie jety, tie prémie obrovské, keď Casano dobral 100 miliónov dolárov za keď Molina je tam najlepší, ten šéfov Country White, to je ako úplne prvé, ten zobral 800 miliónov, čo sa vyškýval, čo teraz. A principiálne, keď títo ľudia užívajú tieto obrovské výhody, ktoré v klasickom kapitalizme, ešte v tom holandskom, anglickom, americkom, kde nemali čo robiť. Proste vtedy korporácia ručila viac menej za všetko, za čo mohla, reálne, reálnymi aktívami, žiadnymi takými, že budvými a tak ďalej, žiadnymi nejakými účtovnými srandami. Tam to aj spomínajú, že vlastne tie veľké banky americké začínali niekedy ako klasické práve patroši. To znamená združenia ľudí, ktorí dali reálny kapitál, nebolo ich veľa, a ručili jeden druhému tej firme. Dnes sú to obrovské public corporation, ktoré sú na burzách, obchod s akciami a tak ďalej, s niekoľko násobne väčším kapitálom a s niekoľko násobne obrovským prúsobom pre nás. A tento človek si dá takú úlohu, v tej sa strašne veľa po Enrone a tak ďalej škandálov písalo o tom, že ako títo všetci úžasní bosovia vlastne zruinujú či internetové akcie, lebo kto na to doplatí, samozrejme tí drobní páty a drobní investori. Tí sú vycúcali nakoniec na úkor všetkých týchto manažerov a tak ďalej. A napísali štúdiu, kde dokazovali, že naopak, že oni majú údaje za 300 firiem 1989 až 1999. Tá štúdia je totiž často citovaná, preto ju uvádzam. A o platoch, o prémiách, o nejakej tajnej databázy, nejaký, neviem, sa tam volá, nájdem to, keď chcete. A v princípe, že tieto veci vôbec nie sú také problematické, sample description, human associates, confidential compensation service, že keď robili rôzne kvázi regresie a tak ďalej na veľkosť tých firiem, výkon tých firiem, zisk, EVA a teda RAS, zistili, že naopak tieto veci prospievajú tým firmám. Napríklad tam sú vety, ktoré hovoria, že som tu na webe, že to, že tí veľkí CEOs v tých veľkých firmách, ktoré sú verejne obchodované, že to je vlastne na úkor zisku a dividend tých drobných a ďalších investorov, lietajú tými jetmi, že ich majú a tak ďalej, že to zvyšuje produktivitu, lebo sa rýchlejšie presúvajú, rýchlejšie prebiehajú obchodné schôdzky a tak ďalej. A že keď to porovná s iným firmami, čo to nemajú, tak je tam je to horšie trošku, ako časovo. Dokonca sú tu vety, že je úplne jasné, že keď niekto cestuje ako hlavný manažer, neviem čoho všetkého, tak je pochopiteľné, že keď ide ekonomii klesť, tak to nie je také komfortálne, ako keď je teda first place, ale potom ráno len prvý spanty a teda. A to sa dokázali v úvozovkách Rajan, hlavný ekonom, v tomto filme je, že to nie je vôbec problém. Že vlastne strajkujú, odrbáme zrobne akcionárov a iných penzijné fondy a tak ďalej. A že jednoducho to zvyšuje produktivitu ekonomiku. To je úplne chore. Už keď to vyšlo, je to chore. Rajan tam potom sa tvári, že mu prídu pre pohľad 2005, ktorý nezmyslel, to je jedno. Ale čo chcem povedať, 2011 v januári vyjde druhá štúdia od istého Jesse Edgerton, to neviem, kto to je, z FEDU, amerického research departmentu, ktorý píše Against the Problems Public Firms, Evidence for Corporate Jets in Leverage Bias. To porovnáva firmy obchodované na burze v Amerike, či public firms a public companies, s firmami, ktoré sú vlastnené venture capitalom, to znamená, že je ten kvázi partnership princíp, že tam jednoducho je tesnejšia tá väzba medzi tým akcionárom, alebo teda tým vlastníkom a tým najtým manažermi, ten klasický Jensen-Nekin problém, agencie a tak ďalej. A zistujú, že public firms,
to zase na blúze, zase v tomto období 2010-2007-2008, ako pán Arta, majú o 35% alebo 30% viac lietadiel súkromných kúpených, vrátane tých veľkých spoločností, toho sú zdravotné poistenia, ako aj KKR a tak ďalej. Majú väčšie objem výdavkov na bonusy na tieto lety. A neviem to nejako štatisticky, ako to môže byť krásnu tenskú prácu vysvetliť. Čiže týmto súvisom, nesúvisí to ani s performanciou, ani s výsledkami a tak ďalej. A nakoniec zistuje, ešte si dá tú robotu, cez Google a tak ďalej, že zistuje, kto tie deti vlastne, kto má na seba napísané, a zistuje, že to sú vlastne tie konkrétne fyzické osoby v tých firmách, v tých predstavenstvách a tak ďalej, nie je firmy ako také. Čiže čuduje sa veľmi, ja som povedal dve veci. Toto je postivý chlapec, čo sa snaží, sa ide na Fedie, nejaký 115. úradník a máka. Toto je človek, ktorý v roku 2004, kde bol v Svetovej MMF, napísal, že keďže mu vyšiel, lebo tu je štatistika celá, že používanie jetov súkromných súvisí s tým, že raz firma rastie, čo samozrejme súvisí v tom období 89-99 s fúziami firiem v prvom rade. Takže to je výborné, napriek tomu, že pri parametre EVA, alebo teda výkonnosť alebo ziskovosť, nezistuje žiadnu signifikantnú súvislosť medzi používaním jetov súkromných alebo first class letov a medzi výkonnosťou tých drobnými akcionármi okrem iného vlastnených fabrikantov. Preto sú ekonomovia také malé prostitútky v podstate, bez toho, ale za to, kde sedia, čo robia, a preto aj ten film má právo v tomto. Toto tam nie je v tom filme. Môže byť oveľa tvrdší, môže byť oveľa horší. A najväčší problém, ktorý je, že na konci sa dáva takúto melodramatickú polohu v tom zmysle, že je to strašné. Ináč ten náhodou to myslím, že Matt Damon, takže to dobrý hlas do toho. Ale principiálne dá sa na konci sochu slobody a povie, že sú to bitky, ktoré budú ťažké, ale musíme ich nejako vybojovať. To sa mi páči, to je taký zámecký kvázi Woody Allen, Mickey Mouse návek. Keď pozerám Obamu, čo robí, a potom aj kritizujú, to robí nič v podstate s tým, takže nejo to vybojujú, ale určite len teraz. A najhoršie, čo tam je, že to, čo sa dá natočiť po USA cez insidera, cez toho pána, alebo cez nejakého Michaela Moora možno, alebo cez toho, kto to zbehli, keď musí byť s ním súhlasiť, trošku to sa tam preháňa, tak to isté sa dá natočiť o Európe, o Slovensku, o všetkom podobu. Takže bol by som rád, keby niekto to urobil. A hovorím, najväčší problém, ktorý je z toho, keď príde človek medzi ľudí, ktorí študujú ekonómiu, študujú právo, študujú kadečo, čo sa považuje za, teraz som čítal, že veľký tlak na školy, že strašne ľudí sa hlási, že už ne 50% populáčne ľudí, keď študujú, vieš, ale 100% asi. Za môj čas študoval 8%, ale to bolo veľa podľa mňa. Tak jednoducho, takže tieto kolíže, konec koncov, môžu stačiť. Takže po skončení tohto všetkého v tejto úžasnej, korporátnej, negarantovanej realite proste to bude tak, ako to bude. A ja neviem teraz, ako to urobiť, lebo to mimo trošku. Tam bol posledný slide, ktorý som chcel pustiť, ktorý vôbec je za všetky slova, čo som našiel. Nie, ja som nemyslel z tejto svojej prekombinované prednášky, ale toho opičaka som chcel pustiť. Yeah. Toto? To posledné? Áno, to je ten kartún. No, toto je, kam sme sa dostali v eurozóne, pochopíte, za príspenia všetkých bláznov, čo to zobralo do 2026. To vyšlo vládne, myslím, to nebolo, samozrejme. Áno, toto je presne to, čo konec koncov aj múdri ľudia, ako je Jesus Felipe, Ucal Kumar a tak ďalej, čo štúdie ich píšu, že ako táto Európa má fungovať s jednotnou menou, keď si nastavila kompetitívnosť a prekapitalizovanosť na nemecké, rakúske a tieto najsilnejšie technologické pomery, aj vlastnícky zároveň najsilnejšie. A tí ďalší majú makať a furt byť kompetitívnejší a lacnejší a mať nižšie mzdy a stagnujúce mzdy a platiť dlhy a eurovaly a neviem čo, všetko sa jednoducho nedá. Čiže pochopíte, že tí najväčší dole odídu. Ja si myslím, že aj Taliansko bolo odišným skôr, a takto pochopiteľ neurobí, aspoň na Berlusconiho nie. Pretože tá kompetitívnosť je dramaticky dole za posledných 20-30 rokov, a to sa malo píše. No a tie ďalšie budú čakať teda, pod tým návalom tých blahorodí z hora. Nič proti Nemecku som strávil krásne roky, Nemci sú makači, Prusy a Vyšici. Robil reformy po celom svete, celkom dobre aj v Chile, skúšali kaj tade. A určite majú niečo do seba. Ale jednoducho tento model fungovať nebude. A potom 2012-2013 sa pripravme na ešte väčšie srandy, než sme to doteraz zažili. Ďakujem za pozornosť, asi som dlho rozprával, nechcel som to, alebo tiež. Ja, ľudne, ale ja hovorím sa ospravedlňujem za dlhý preslov. S tým, že ten film je dobrý, ja
Úprimne po nás som sa pri tom trošku nudil, lebo tie veci sú samozrejme aj, neviem, asi aj vám známe. A hovorím práve ten príklad Rajana, ale aj iných ekonomov, ktoré tam sa spomínali, by sa dal lepšie využiť a viac by sa dal s tým rozpočiť, sranda. Pretože niekáže čo jedného ešte popísať, okrem toho, čo popísali. Okrem toho, že bola výplatných páska všetkých tých korporácií, kde sa presúvali z vlády do korporácií, z korporácií do vlády a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. A pochopiteľne ten systém, prečo ten kapitalizmus dneska krachuje tak či tak a treba sa niečo robiť, lebo kapitalizmus vždy v histórii bude krachovať a vždy ho treba nejako zachraňovať. Je pekne popísateľný, ale nielen cez tento film a nielen cez americkú optiku. Tá optika je rovnaká v Európe podľa mňa a ak si to ešte v Európe neuvedomujú, či komisia, či ECB a tak ďalej, tak príde na to tak či tak, ale bohužiaľ my sme malý hráč a najvyššie hráč, ktorý, a dneska čítam, že nejaká strana nechce ísť do eurovalu. Ja hovorím, dobre, máte do eurovalu, prečo nie? A prečo potom vy blázni, ste si 2008, nasadili na hlavu vedro, čo vám niekto napísal, za 3026, ktorý ste akurát v tom momente, keď ste sa dali na hlavu celého národu, zúročili vlastný cash, vlastné práve najlepšie predávané pozemky, budovy a všetky tieto sprostosti, ktoré dneska stoja. A zároveň sa zabili kompetitívnosť tejto ekonomiky na 20 rokov dopredu. Cenou, mzdou a tak. Takže buď chcete bohatstvo, chcete byť feudáli, čo sa vám trošičku darí, ale neviem, nie. A potom musíte prispievať do eurovalu, lebo tam tiež tak nefiguvažujú. Ale potom z toho vycúvajte čím skôr, s obrovským nákladom, pochopiteľne, s quasi defaultom, a keď, neviem. A skúste ukázať, že sa dobrý ekonóm, čo bohužiaľ Slovensku nie je realita. Takže radšej ostaneme v tom vlastnom obrovskom doskupení a za tých celom týchto nákladov, ako sa pokúsiť, nechať to na našich domácich šašov. Bodka. Lebo mne tam ľudia nadávajú niektorí, že tam nejaká prednáška na webe, že či zachraňovanie ekonomiky EÚ je destruktívne, alebo není. Samozrejme, že to je svojím spôsobom nezmysel, týmto spôsobom. Ale poprvé tam bol Egypt, to teda ťažko diskutovať, ale po druhé, to nie je problém. Problém je ten, že ja očakávam, že z tejto operácie to nakoniec skončí úplne ináč, ako to dneska európske politické elity myslia. Dojde ku tomu revertu politickému k normálnej spoločnosti, pretože inak ako krachu sa to nezobudí. Ak stále budeme zvyšovať tú kapacitu z 500 na 700 na 800 na 1,2 na 1,6 a z dolekolečná, a ak naozaj tie všetky banky v Európe priznajú, napriek teraz počítaní tých zájomných pohľadávok, tie contagion a tak ďalej, že ten rozmer je oveľa väčší, že fakticky také ako Americe. Že tie sociálne náklady nielen cez štátne dlhy, ale cez nezamestnanosť, cez jednoducho pri ľudia obývania a tak ďalej, masívne myslím, prídu tak či tak, tak asi to je treba, aby sa zobudili. Aj generácia vaša, pretože ja sa považujem za deda viac menej ako a vy máte to šťastie a zároveň tú smogu, že ste nezažili aj ten systém predtým, aj ten systém 90-tych, aj ten systém potom, lebo tak ja hovorím klasik, to znamená ja, etická skúsenosť neprenosná. Ďakujem. Ja toto asi vypnerujem, že? A kľudne, som najradšej spoznal, že sme nevyšla žiadna kritika na vašich učiteľov. My sme ako osobná. Keď som toto odprenášal tú prednášku o hospodárskych dejinách, tak som sa uchádzal o miesto učiteľa, to som predtým mal ako externé, a v roku 95 som odúčil, 97 som odúčil na katedre pedagogika 360 hodín za semester, za 2600 korun hrubého. Bol som druhý za profesorom Sobekom, toto v Lenske ešte je, myslím, že tam ešte furt je, že má 362 hodín. A keď som tu uchádzal roku 2007 o miesto, tak mi bol na prvom konkurze povedané, že to je pod môj úroveň, napriek teda tomu, že nie som nejaký otitulovaný, pretože to mali pre prvákov, Petko pre prvákov, že práve to chcem, aby som mladých ľudí mohol učiť tých, čo sú tým neskázení, tým vašimi bludami tuto, tak som skončil druhý na tom konkurze, neviem, lebo pre do Lenska. A na druhom konkurze, na ktorý som prišiel, nebol nikto, iba ja. To už robili tak, že zavolali nejakú pani z knižnice, aby si prišla sa mnou tiež tak. Takže pozdravujem, ale zbúďte, prvým deň. Môžem spýtať, podľa vášho názoru, čo môžem také kľúčové k tomu, aby sme to Slovensku bolo nejak napredovalo? Absolútna zmena politiky. Absolútna zmena politiky. To nie je preto, že mne ako nevyhovuje to politika, alebo čo. Za 20 rokov, 21, 1,8 bilióna reálnych aktív.
Nie, že účtovne. Účtovne sa to robilo tak v kuponke, aby to vychádzalo jednak jedna, aby sa to potom dobre fond napakoval na konci, keď bol, podľa, že bola už končia objednávacie. A kuponka len často, proste to pochopiteľne. Sa presunulo. Proste to, čo, to, čím boli kryté socializme, ktorý mal svoje obrovské chyby, samozrejme, implicitne dôchodkové úspory, vašich rodičov ešte, si myslím, trošičku aj moja nie. A tých predtým, jednoducho sa presunulo. Zároveň sa vytvoril systém, ktorý hovorí stále to isté. Makajte, pán Boh pomôže, aby vás odmenili. Čo je fajn, to je v poriadku, ja som za to, aj za určitú dereguláciu, aj za relatívne nízke dane, ale každopádne znamená je progresívne v tejto situácii, keď máte takúto obrovskú majetku a príjmovú nervosť. Nemôžem štát stať na DPH, ktorú stále zvyšujú a zjednodušujú z potrebných daniach, ktoré vedú sa do nejaké režim, pretože jednoducho ľudia si kúpujú okolo tie veci a tak ďalej, všetko to dneska. A na tom, že vlastne stále sa zmenšujúci dopyt v kríze, na stále unifikovanejšej výrobnej štruktúre so stále mediálnovo rovnakejšími a menšími mzdami reálnymi, má premýšľate rozpočet. To je absolútne niečo. Okrem toho, že ktoré sú majetkové dane klasické, ktoré sú dane, nemyslím aj z nehnuteľnosti, ale máte dane digitálne, tak na Slovensku. To nie je o to, že to sú nejaké obrovské príjmy do rozpočtu. To ani v Amerike nie sú nejaké obrovské príjmy do rozpočtu. Ale tá spoločnosť stojí na nejakých základoch proste. Politicky, sociálne, kohezne. A pokiaľ ich poruší, čo aj to USA poruší v konec koncov, tak a Obama s tým nič nerobíš, ak nechal tie tajné dušové úlovy fungovať ďalej, čo už vidím ako príliš veľké riziko za tú dohodu s republikánmi, tak jednoducho tá spoločnosť vyrába len a len deficity, lebo privátne sa výnosy, ako to už poznáte, výnosy sa privatizujú a náklady sa socializujú. To je normálne štáde v Malajzii, Botswane, Mugabeho, to je úplne jedno. Ale ako to potom má fungovať? Tak hovorím, tak naraz sa cesta, ako s tým niečo urobiť, je stať sa 17. spolkovou krajinou Nemecka, keď nás chceli. Lebo ušetríme na 16 formách vlády, čo tu máme, od centrálnej, cez VUC, cez okresy, či to tu sú obce, a ešte neviem, aké zväzy tam bojové, či čo, či obhodné. Na politiky, na nominácie, na recyklingu, a neviem, sa nás trošku vyškolia, a tak využijú nás, budeme taký slabý, no, ale to ak nás nechajú po jazyku enklávu, ale myslím, že to by tiež oni zvládli, pretože by to asi fungovali. Takže pokiaľ sa tým funguje ako samozrejme spoločnosť, musíte mať generáciu politikov, ktorí neprídu s tým, že ja už nemusím krávu, nemám strašne veľa peňazí. Marginalita, kradnutia nepozná hranicu. Ak má 100 miliard, to je 101, to máte úplne jedno. Alebo s tým, že niečo vyrieši nejaký jednoduchý recept, rovná daň, odvodový bonus, čo úplne krávne zomrieš. Alebo, ja neviem, privatizácia, alebo naopak sociálne podniky v úvodzovkách, ktoré tiež úplne nezmyslí. Takže toto nie je. Ja vždy vravím a čakám na ľudí, ktorí na vás možno, alebo na tých, čo boli išli voľa, sa chcú vrátiť, ale sa nevracajú furt a študovali niečo v tej kvôli reálne. Čiže povedia prebohľa, že toto nefunguje technicky, ako to má fungovať. Krajina, kde je hlavný ekonóm, istý balíč kávy na palisádach na fakulte na hospodárskej u nedávno zosnulého, to bol modrý človek, ale bol taký veľmi profesora Vincura, istý IM, končí. Ja neviem, to kedykoľvek vyhlasil. Ďakujem. A nie je to zákonitý ten vývoj toho kapitalizmu, že raz je to... To je taká úlibná teória tých, ktorí si myslia, že hlavne keď sú tie dlhé cykly Kondratievové a Džaglarové a podobne, sú také kraviny technologické. Lebo akákoľvek spoločnosť sa vyvíja podľa toho, ako si tie inštitúcie, ja viem, že to bola núdza, na to treba tým rozmýšľať ináč, nastaví, ako ich dokáže pochopiť a vždy ekonomika funguje, aj verejná, aj celková ekonomika, vždy funguje s nejakým odstupom od optima. Vždy je neoptimálna. Aj kapitalistická, aj socialistická, aká chcete. Ide o to, aby odstup bol optima, bol čo najmenší a aby nedochádzalo takým excesom, ako v tejto kríze, samozrejme, dôfam. A to chce reguláciu rozumnú, to chce nejakú dohodu, aj o nejakom korporativizme, bo o čom, aby teda aj tie odbory, aj to všetko nejak rozumne koexistovali. To chce klasickú hospodárskú politiku, ktorú robili západné štáty pod hrozbou bipolarity sveta, Rusov a socialistov a neviem koho všetkého, od Trumena fakticky už po posledný bol nešťastný Nixon, samozrejme Carter ešte, no ale tak to už len dojíždeli. Teraz respektíve po Reagana a po Thatcherovi. A vrátane Nemecka pochopiť. Ale
Napríklad zábava, ako dneska Nemecko nechce pustiť v tej eurozóne žiadnu redistribúciu, čo musí prísť, na sa to rozpadne, tak či tak, dokonca nejakou tým štyrom najmenším, tým najslabším a všetkým postupne. Pričom Nemecko vlastne, čo robilo celé 60 roky? No ťahalo americké devizové rezervy a svetové tým, že ani za Boha nechcelo deregulovať marku. Takže svoju prosperitu, okrem rozumného modelu sociálneho a hospodárskeho, okrem čistej technologické vyspelosti a rôznych iných human capital, či ako to dneska voláte, neviem, postavilo práve na takomto modeli. A dneska si myslí, že dneska ten model nechce pripustiť voči tým ďalším členom EU, ktorý nemá ako ujisté rozhodne. Pretože ako Portugalsku čo urobíš? Napísal Blanche v 2007. Napísal ťažký prípad prispôsobenia. Portugalsko, ak vstúpil do EU za týchto parametrov výkonnostných, tak môže spraviť iba jednu vec. Buď znižím mzdy reálne, alebo zavedie DPAčku o x bodu väčšiu ako má. A tým vlastne akože bude držať fiskálnu bilanciu v nejakom onom. Ale produktívnostne, prírodné mene nikdy nemôže rásť normálne. A bohužiaľ ten prípad aj Slovensko. Pretože keby sa tam vstúpol za 36, 37, tak to by bolo ešte pochopiteľné, ale za 30, 126. No. Takže pustíme si teda ten film. Výborné, prepočte.